Vita aveva sprina il suo primo video. Vento Didier, Veronica si trascalasse ci va. Pesca la giacca. Cardio. Dovresti adesso di Zacco per me, la box MC, Dodò, si dà per onde cichi. Pesca poi me lo consacro per il minuto ve colat. A kde bude minúta prestávka, pôjdeme takýto kolo 6, potom dáme brúško, stretching. Takže dneska sa viacej spotíme. Takže ideme na to, Veronika na tá rozpočku. Utera, voda, podložka, gauč na bok, televízor vyhoď. Všetko daj preč. A ide zober deti, manžela a makáme. Takže pomáme. Ešte raz, dali. A vy, nikto sa to nebude.
no, ovviamente. Ah. No, we watch. Ah, quando è? Ah, Kung Fu Panda? Cioè, no, non lo so. Pripravme, 3, 2,
Jedna, pobaj. Aj. A makar. Makar, sinko. Zabaj, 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 ja. Potom to pôjdeme. Ten istý cvik. Na druhú stranu. Dobre, čiže dáme si ten opačný garmi. Opačný postoj. Zaber, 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 Veronička. Pome, pome, pome. Nevadí. Nevadí. Zaberte, zaber, zaber, zaber. Zrychli, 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 zrychli. Dnes sa ceku, pome. Pome. A dávaj. Dávaj. Hore, ja pri teho ti pome. Jedna, dva. Super. Zase do postoja, dobre? Teraz opačný postoj. Tak, to je ten môj pre tých hlavatov. Predná, zadná, zdvíhak, hak. Dobre? Pome. Hop, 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 hop. Odskoč. A ideš. Dozadu, pome. Hop, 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 hop. Dozadu, pome. Vytačaj sa, super. Rob to cez tie boky. Dozadu. Hop, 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 hop. Cez boky, super. Paradička. To je on. Super. Aj. Super. Uvaž. To je on. To je on. Ruky pri brade. A poď. Rada, poď dopredu. Odskoč. Dopredu. Predná, zadná, stíhak, hák, pozadu. A ideme. A ideš, poď. Ideš. To je ono, ideš. Tak, ramena furt hore. A ideš. Poď, vydrž. Za chvíľku je prestávka. Pome. 30 sekúnd. Boxu. A ideš. A ideš. Poď, poď, poď. Vytačaj sa, vytačaj sa. Poď, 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 rýchuj to. Ujdeme, ruky sa, tak, tak. A ideš. Poď. Poď, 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 poď. Nič, 6 sekúnd. A zrýchli, pome. Hop, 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 hop. A ideš. Paradička. Chvíľka, pauza. Chvíľka. Za nami. Dobre, naučíme sa teraz ducking. Je to také podliezanie. Podliezanie na superov hák. Správny predný hák. Predný hák. Hop. Toto chceš. Toto budeme robiť. Dobre. Teraz pôjdeme. Predná, zadná, zadný hák. Hop a hák. Dobre. Čiže cez nohy podlezeš to. Nabiješ si tu. Takže dáme najprv postoj. Takže. Ľavá noha vpredu, dobre, prvý. Predná, zadná, takým podlezeš, cez tie nohy podlezeš to a hak. Raz, dva, vyhneš sa, bum. Dobre, pripravme sa. 3, 2, 1, pome, jedna, druhá, hop, hak, dozadu, dobre, zase. Jedna, druhá, podlezeš, hak, dozadu, super, pome. Podlez, hak, paráda. Hop, hop. Super. Cez tie nohy podlezaj. Rovný chrbát. A pome. Vytok sa zás na tej nohe. Poď. Dozadu. Super. Fúd jedna noha vpredu. Podlezaj. Poď. Paráda. Nohy musia zabrať. Cez nohy. Tak. Jak keby si išiel do trepu. To je on. Poď. Poď, poď, ruky hore. A ideš. Super. Poď. Taký, hak. Dva údery. Hak. Tak, a dobre. Dva údery.
super. Poď. Uši, cítite stehna. Veronička, cíti stehna. Pome. Priprav sa, poď. Dva, pojo. Aj, raz, dva, hop, bam, super. Poď. Super, pozeraj vždycky pred seba, nie na zem. Dobre, rovný ten chrbát, iba nohami si povlezeš dole. Drž. A poď, ideš. Pum. Pome, pome, ideš, pa, pa. Pa. Poď, poď. Raz, dva, hop, bam, super. Aj, super. Kto si to chce stiažiť? Kľudne plašené ruky, hocičo. Poď. Paradička. Nastaneme. Poď, ideme si sa tu na stoličku vidieť. Poď. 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 Moment. Ideme. Hop, hop.
koleno, vykopu, tak, aj. Koleno, vykopu, štrnu, dva údery, koleno, vykopu, super. Dva údery, koleno, paráda. A poď, ruky hore, hop, tak, a jem, hop, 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 tak, super. Dva údery, koleno, vykopu, dva údery, koleno, vykopu, poď. Udieri ruky hore, nemaj ruky na prsia, kúr hore, poď, hop, hop, dojo, pa udieri, koleno vyblokuješ, vykopneš, dojo, a poď, raz, dva, hop, a idem, poď, rýchli, hop, hop, dojo, hop, hop, super, aj, pa udieri, dojo. Poď, predná zadná, koleno, vykopni. Predná zadná, koleno, vykopni. Dojo. Poď, dva údery, koleno, vykopni. Vydrž. Hop, hop, super. Pa, pa, hop. Dojo. Postoj, ruky, ruky. To koleno do boku, ne pred seba. Do boku. Tak. Krieš si rebra. Do boku. Bam, pred seba. Poď, poď, poď. Hop, hop. Poď, dojo. Aj, hop, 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 super. A rýchli. Hop, hop, hop. Poď, dojo. Aj, hop, koleno vykopneš. Vydrž. Hop, super. Vydýcham chvíľku. Pôjdeme klasický drep. Vytočíš sa, ruky za hlavu, dobre? Poď, ideme. Drep. Vytočíš sa, dobre? Do strany. Pome, drep. Do druhej strany. Drep. Poriadne, drep. Tu sa si ruchy. Vytačia sa s rukou. Nech sa pracuje aj rukou. Hore nohy. Paráda, vidíš, napíš, vidíš, a poď, super, paráda, zaber, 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 vydrž, grep, vytoca, pome, grep, vytoca, grep, super. Dobre, opačný postoj, dobre? Čiže pravá noha zase vpredu. A ideme to isté. Jeden úder, druhý úder, koleno do boku, naspäť, vykopuješ. Poď. Hop, hop, hop. Mám pred seba. Hop, super, ruky hore. Paráda, ruky hore. Ale zrýchli, nespri pri tom. Obzeo rýchlosti, čo najrýchlejšie to spraviť. Zaskočiť, super, ale poď. Hop. Dobre. Nie, že budeš 10 sekúr robiť jednu kombináciu. Dobre. Dojom, a zri. Hop. Super, poď. Paráda. Hop. Hop, super, poď. Tak. Dva útery. Koleno. Dojo, poď, koleno, dojo, dvoj hore, ruky hore, tak, aj, koleno na bok, poď, poď, vidíš, a zrýchuj, zrýchuj, poď, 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 ideš, poď, koleno, poď, ideš, hore, dojo, koleno, hore, poď, ideš, 30 sekúnd. Pome. Koleno. Bok, hore. Bož. Do boku. Vydrž. Zaber. Zaber. Hop. Hop. To je. Raz, dva. Hop. Super. Po 10. Trichy. Trichy. Koleno. Poď, poď, poď. Poď. Ešte. Vydrž. Poď. Parada, minutka.
ľava noha dopredu. 4 rovné údery pôjdu, dobre? 4 rovné odskočíš. 1, 2, 3, 4 odskočíš, dobre? Nie zložité. Ako medzi prestavku tú aktívnu budeme mať chuťovku. Ešte sa. Zuzka, pozdravujem ťa, Cedulka. Uži si to. Dobre, ešte. Ľava noha dopredu. 3, 2, 1, pome. 1, 2, 3, 4, dozadu, super. To je ono, a vytačaj sa. Púď si na špičkách, kde fety ani nepolož. Paráda. Fety nepolož. A vytoci. Paráda, a poď. To je ono. Sihaj, sihaj, rovnička, pome. To je ono. Poď. To je ono. Udieraj si na hlavu, dobre? Nie dole ani na hruď. Na úrovni svojej hlavy. To je ono. Radšej vyššie, ak nižšie. Nech pália tie ramena. Jedna, dvoje, tri. Tak, tie boky, boky, chlapi. Dobre, poriadne. Vytačať sa. A ide. Poď. No, to je nič. Poď. Kľudne, činky do ruky. Vaše pol litrové, čo chceš? Kto máte doma rukavice, tak isto ich viete použiť. Dáš si rukavice, tu je 300-400 gramov navyše. Pokiaľ ste nikdy neboxovali, netreba vám nič do ruky. Fakt je to zábule bez toho. Drž hlavne tie ruky hore. Dobre, nech ti nepadajú na prsia ani dole. Pome. A jeme. Hop. Super. Hop. To je ono. Hop. Paráda. Vydrž. A ideš. Vytáčaj cez tie boky. Púd ideš. Pety nepolož. Obi dve nohy na špičkách. Vytoci. Super. Vydýchaj. Zuzi, ideme na to, dobre? Angličaky. Pome, 3, 2, 1, vlak. A je. Teraz uvidím, koľko ste ich spravili za tú minútku pri tej registrácii. Nepadajú mi ruky, držu.
Naspäť, môj. Vydrž. Dám ťa tie ruky, poď. A ideš, môj, ideš. Zdychujeme. Tu si. Sústreť sa, nech si neodchádza mysel inde. Na to poď sa sústreť, na nič iné. Dobre? Všetko ostatné daj bokom, boxu. Nemá zmysel cvičiť a mysleť na niečím iným, dobre? Všetka mysel tu, poď. 3, 2, 1. Minúta. Rada. Dobre. Neďakujem. Pôjdeme. Neprosím. Pôjdeme predná, zadná, zase hlavanou a vpredu. Predná, zadná. Jak si vytočený. Ducking na jednu stranu. Ducking na druhú. To je všetko, dobre? Predná, zadná. Ducking. Ešte má 20 sekúnd, dýchaj si. Veronička, poď si to vyskúšať. Pomeň. Predná, zadná. Hop. Dobre, ceste stehna. Toto chceš robiť. Ja keby si písala také kúčko s telom. Ľudí, dúfaj, si prežila angličanky. Nesedíme. Jasné, stávaj, vyhoď kauč. To nevládze angličan, takže pome. Raz, dva, hop. A zase, pome. Hop, vyhni sa. Super. A ruky hore. Aj pri tom dátim ruky hore. Super, také účko s telom. Poriadne cez tie boky. Paráda. Dole, hore. Ruky hore. Super. Dýchaj. Taký, to je. A poď. Kombináciu sa strašne najrychlejšie spraviť. Dobre, čiže nerob to. Zle, dobre. Tak, ako mu to ide. To najrychlejšie, áno. Jasné, že jak ti to ide. Postupne sa až budeš zrýchlovať. Ale ty, sama seba, dobre, snaž to najrychlejšie. Jasné, že v rámci svojich možností. A sústreť sa, nech si mysel neodchádza. Zdajú mi pesničku. A ideme ďalej. Pome. Jedna, druhá. Aj, pozeraj pred seba. Super. Poď. Vytoť sa. Poď. Paráda. Poď. Dobre, pome, boxery si vidím vás. Makaj, poriadne cez tie nohy. Hep, to je ono. Také účko. Poď. Super. Poď, vydrž. Boxer, poriadne. Natiahni tie ruky čo najviac dopredu. Mero polovičné údery. Dobre. Pik, úry. Vydrž. Poď. Hypsa. Hypsa. Dobre, vydýcham. A pripravíme sa, dobre. Vysoký skipping, to znamená vysoké kolena. 3, 2, 1, pomeň. Čo najvyššie, dávaj. Pomôž si s rukami. A vydrž. Aspoň od toho pása tie kolena. To čo je? Ja mám nízky skipping. Taký nízky skipping. Vysoké kolena, makaj si o gauča. A pome, rob. Tak, jak to vidím, makaj. Búdy. Pík, pome. Vydrž. Stále ideš, pridaj do hrbu. Zaber tie kolena, musia hrať. Yeah.
kúc. Nedaj Bože, vás niekto napadne facku. Čo spravím? Odvezem ju. Dobre, poď. Ruky hore, furt. Aj keby, že sa nestíneš vyhnúť. Ruku máš furt hore. A stále pozeraj dopredu na supera. Nikdy tie oči nemôžu byť dole, hore, barze. Furt dopredu, musíš ho furt sledovať. Super. A druhá, to je. Dobre, čo nám hrajú? Pochod. Poď. Vydrž, vydrž, vydrž. Vyhoď tie údery. Dobre, a ideme do hudby. Hop, hop. Poď. Vydrž. Á, poriadne, drep. Cez tie nohy to rob. Vydrž. Pojď. Hajš. Hajš. Dva. A pojď. Jedna. Druhá. Vydrž. Pojď. 10 sekúnd. Vydrž. Pojď. Prestávka. Pojď. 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 Super. Dobre. Posledný cvik. Pojď sa nabiť. Pôjdeme zase, hlava noha dopredu, predná, zadná, predný hák, dobre, hák, jak z boku facka, hák a zadný kop. Raz, dva, pá, pá, dobre. Yeah.
Zaber! Pomer! Ešte jeden. Dobre, opačný postoj. A ide mi to isté, dobre? Čiže predná, zadná, predný hák. Vykopneš. Takže, turba, draj, 3, 2, 1, pomer. Hop, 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 to je on, a pomer. Na vás prká môj pot, sorry. Ty si zvyknutá. Pole. Ďaleko mám uterák. Vydržíme. Poď, minútka. Dej špičky. Kotneš. A jem. Poď, poď. Super. Vydrž. Zdieraj čo najrychlejšie. Nespí pri tej kombinácii. Bum. Čo najrychlejšie. O to viac pádeš po mé hipsa. Thank you.
Thank you.
pozrieš. Jednou si to prekne. Ponadňujeme všetko, čo treba. Neviem, či sa mám to pozrieš. No, budeš musieť. Tak, nás sa to zadne kolmo, to začie, čo najviac to zadne. Tak, aby si ťahala pánku do pánku. No, však to. Tak, jak to ide? Ja. Tak, komu ide, dám hlavky dole na zem. Ide, už som tam. Ďalej, tu pánku do Koľko sa? Dobrý sa o špičku, vyhni kolonom. Tak, natiahuj čo najviac. Tak, polož koleno. Sáďte si na petu. Tak, a buď pekne ku špičke. Ponatiahuj sa čo najviac. Pekne ku špičke. Natiahuj to zadné stehno hlavne. Ja som si najprv myslel, že budem mať ľahký strčík. Tak jo, ja prejdem, nie? Aha. Tak, zvá sa mať chyba vystretiť, ja chcem aj pánku dopredu, čo najviac. Tak, komu ide, ide na lakte, komu nejde, zostáva na dlaniak. Opäť sa o špičku, zvýhni koleno. Ťahaj tú pánku ešte viac dopredu. Pozrieť sa na menu dozadu. Uvoľni. Poď pekne hlava.
dlani dole. Rameno uvoľni čo najviac. Amen. Uvoľni pod obidve a zatlač dole. Lakti k sebe a zatlač ešte viac dole. Do ruky, dá sa to všelijak, aby si mal ťažší ten tréning, takže hlavne hocičov, prechádzky, bicykel, beh, doma, práca, dobré hociaký pohyb, držať tú stravu a ideme ďalej, bojujeme tretí týždeň. Čaute, ahojte. Ďakujem.